Tak, poďme k výkladu. Je podobnosť medzi trúbeniami a ranami. Pri trúbeniach sa vždycky hovorí, že padajú na jednu tretinu zeme. Už sme si povedali, jedna tretina znamená značná časť. Veľká časť. Niečo také sa nespomína pri ranách. Na druhej strane je nutné povedať, že rany, opäť ako obyčajne sme mali v zjavení, sú rozdelené na 4 plus 3, ako sú sedmičky rozdelené. Ano, 4 plus 3. Aspoň teda tie prvé 4 nie sú univerzálne. Pretože keby dopadli tieto prvé 4 rany, všetky rany na všetkých ľudí, tak druhého príchodu sa nikto živý nedožije. Po druhé, čiže je podobnosť medzi ranami a trúbeniami. Po druhé, je podobnosť medzi ranami, ktoré padli na Egypt, a ranami, ktoré tu na dopadajú. Prvá rana, o ktorej sa tu na hovorí, je zlý vred na ľuďoch. Vredy boli v Egypte. Druhá rana, oceány sa premenia vody, more, oceány sa menia na krv. Spomínate si, keď Níl, rieka Níl sa premenila na krv? Rieky pramene, tretia rana. Štvrtá rana, slnko. Piatá rana, temnota, spomínate si? V Egypte temnota. Šiesta rana, takto, siedma rana je ľadovec a hromobitie, to bolo tiež v Egypte. Šiesta rana je iná, na to sa podívame zvlášť. Takže, prvé štyri rany, ktoré padajú na Egypt tohto sveta. Prvá rana. Pán Boh odstúpi a necháva svet svojmu osudu. Ako hovorí 2. Tesalonickým 2. kapitola, ten, ktorý zdržuje, odchádza. Satan sa prejaví. Viete, čo bude výsledkom toho? Tá prvá rana sú vredy. Zaujímavé, prečo vredy. Keď Pán Boh svoju ochrannú ruku zo sveta odtiahol, tak zrazu si ľudia uvedomili, ako veľmi toho Boha potrebovali. Spomínate si? Jedného dňa idú Izraelci po púšti a už sa im zunovala voda, zunovala sa im potrava, zunovala sa im ochrana a hovoria, čo sme sa my nevrátili do Egypta, na čo sme sem vyšli. Pán Boh hovorí, vy ste nespokojní, vám sa to nepáči? No dobre, tak ja môžem od vás odísť, ja sa môžem od vás odtiahnuť. V tej chvíli bol tábor plný čoho? Hadov. Máte dojem, že Pán Boh tých hadov, jo, vy ma dráždite, tak ja vytvorím hadov, že Pán Boh stvoril hadov, tu máte vretenice na vás. Áno? Ja mám dojem, že tie vretenice a tí hadi v tej púšte boli celý čas. Len Božia ochranná ruka nedovolila, aby na jeho verní, na jeho deti, mrmlajúce, nespokojné, ale predsa jeho deti, aby dopadali a im uškodili. Až keď jedného dňa povedia, Pane Bože, by sme radšej išli do Egypta, nám na tvojej ochrane nezáleží, Pán povie, no prosím, jak myslím. A všimnite si, tí, ktorí predtým dokazovali, že sú na strane Božej, že sú verné Božie deti a že majú Ducha Svätého, čím to dokazovali v 13. kapitole? Falošnými divmi, zázrakmi a uzdravovaniami zrazu trpia bolestným a nevyliečiteľným. Druhá rana. Druhá rana padá na more. Zjavenie 13. kapitola hovorí, že spôsob, akým sa snažili títo ľudia, ktorí dnes sú predmetom dopadu rán, na ktorých tie rany dopadajú, tí ľudia, na ktorých teraz dopadajú rany, to sú tí, ktorí sa snažili ekonomickým bojkotom zničiť verných. Nemohli ani kúpiť, ani predať.
Viete, čo je nástrojom ekonomického obchodu, výmeny tovaru vo svete? Plavba, more plavba. Jedného dňa, keď Pán Boh odníme svoju ochrannú ruku, tak to znamená to, že je tu na katastrofa. Tí, ktorí ekonomicky ničili Božie verné deti, tak sú sami ekonomicky postihnutí. More sa obracia na krv a svetový obchod, výmena tovaru sa zrúčil. Tretia rana. Krvi, potoky, rieky, studnice sa menia na krv. Tí, ktorí predtým vylievali krv, spomínate si? Šelma prvá má meč a vylieva krv, vedie do zahynutia. Tí teraz nemajú sami čo piť. Krv vylievali, krv dostávajú piť. To, čo sa im zdalo správne, sa teraz otočilo a sami cíti ako nesprávne a rúhajú sa Bohu za to, čo prišlo. Vtedy to považovali za dôkaz toho, že sú Božie deti. Spomínate si? Jan 16:2-3. Ide doba, hovorí Ježiš Kristus, že vás ľudia zabijú v Božom mene a budú si myslieť, že tým Bohu slúžia. Akú čest Pánu Bohu robia, že svet zbavujú kacíra. A teraz pištia, alebo kričia Pánu Bohu, rúhajú sa, čo sa to s nimi deje. Keď s rovnakou mincou dostávajú späť. Zaujímavé porovnanie medzi 15. a 16. kapitolou, kde sa hovorí spravodlivé, prepodivné sú tvoje cesty. Ty veľký, svätý, Bože všemohúci, pravdivé a spravodlivé sú tvoje súdy. Štvrtá rana. Pán Boh predstavil dve alternatívy, medzi ktorými si vyberáme. Tá jedna je deň odpočinku Hospodina tvojho Boha, deň 7, pre ktorú sa rozhodli verní, pre ktorý deň sa rozhodli verní. A tá druhá alternatíva bol čo? Deň prvý, deň slnka. Štvrtá rana. Pán Boh im ukazuje, že to, čo v konečnom dôsledku uctievali, nie je Bohom, ale nástrojom alebo príčinou ich utrpenia. Pálilo slnko ľudí, že sa rúhali, gniavili zubami. Ale nie to bolo. Toto sú prvé štyri rany, ktoré dopadajú na jednotlivé časti planéty. Vás nemôžu byť univerzálne v tom zmysle, ak by dopadli na celý svet, tak je zničený ekologicky a prakticky. Od verša 10. ďalšia časť, hovorím v zjavení automaticky, sa delia 4 plus 3, je sedmičky. Od verša 10. nastávajú 3 svetošíre. Rany. Tá prvá, alebo tá piata teda, prvá zo tých troch svetošírych je nastáva temnota. Tí, o ktorí o sebe tvrdili, že sú správnymi Božími deťmi, zrazu sa nachádzajú v temnote. Piatý anjel vylial svoju čašu na trón šelmy a jej kráľovstvo sa stalo zatemnením. Svetlo sa stratilo. Zrazu ľudia vidia, že nie je tak, ako boli učení. Že to, čo im bolo sľubované, im neprinieslo kráľovstvo Božie, ale kráľovstvo temnoty. A že teda za tým všetkým musí byť otec lži a podvodu. Verš 10. 11. hovorí, kúsali si jazyky od bolesti, preklínali Boha. Za bolesť, a všimnite si, a za vredy, ale pokláňa nečinili. To znamená, že zdá sa, že niektoré z týchto rán pokračujú. Že to nie je, že jedna rana prišla, dosť, koniec, druhá, koniec, tretia, koniec. Ale zdá sa, že niektoré pokračujú, pretože sme v piatej rane a ľudia ešte nariekajú nad temnotou a nad vredami. A kumulujú.
Aspoň niektorí z tých, ktorí trpeli z prvej rany vredou, trpia aj pri piatej rane. Ale žiadne obrátenie, žiadne pokánie neprichádza. Šiesta rana. Šiesta rana je veľmi zaujímavá, pretože slová, ktoré sa tu nachádzajú, a šiestý anjel vylial svoju čašu na veľkú rieku Eufrates a vyschla jej voda, aby sa prihotovila cesta kráľom od východu slnka. Rieka Eufrates teda vyschne a pripravuje sa cesta kráľom od východu. Čo je to rieka Eufrates? Podľa 17. kapitoly, všimte si, to je tá kapitola, ktorá hneď nasleduje za tým. 17. kapitola, verš 1. a 15. ukazuje, že tá voda, to sú ľudia. A prečo rieka Eufrates? No preto, lebo Babylon bol postavený a založený na rieke Eufrates. Ľudia, teda vody rieky Eufrates, to sú sekulárni ľudia, to sú ľudia, to sú tí, to členstvo, aby som povedal, no, to sú tí sekulárni ľudia tohto sveta. A teraz sa tu hovorí, že Eufrates vyschol, aby sa pripravila cesta kráľom od východu slnka. Čo to znamená? Zjavenie nemôžeme vysvetľovať veci doslovne, pretože Eufrates neznamená Eufrates, vyschol neznamená vyschol a kráľovia neznamenajú kráľov, vojenskú parádu. Pretože dneska, kto pozerali ste, operácia Púštna búrka, viete, že vojska sa nepresúvajú suchým korytom rieky Eufrates, ale vojska sa dneska presúvajú tankermi a vrtuľníkmi a lietadlami. Veľmi zastaralý spôsob posúvať po vyschnutom riečišti. Nevýhodný. Čo nám to chce povedať? Samozrejme, potrebujete poznať starozákonné pozadie. O čom sa tu hovorí? No musíte vedieť, ako padol starý Babylon. Prečo? Pretože prorok vždycky hovorí síce jazykom svojej doby, ale zahalené je to do udalostí minulosti. Keď biblickí písatelia hovoria o vyvedení z Egypta, tak hovoria jazykom stvorenia a potopy. Prečo? Pretože nemajú iný jazyk, ako popísať to, čo sa deje teraz, než jazyk toho, čo už Pán Boh pre nich vykonal. Keď biblickí písatelia hovoria o oslobodení z babylonského exílu, tak používajú aký jazyk? Jazyk oslobodenia. A čo je symbolom oslobodenia v Biblii, v Starom zákone? Par excellence, čo bolo symbolom oslobodenia? Exodus. To znamená, keď písatelia opisujú, ako to bude, keď sa vrátia z Babylona, v Starom zákone, u Izajáša, Jeremiáša, tak používajú jazyk exodu, výdenia z Egypta. A keď novozmluvný písateľ hovorí, ako to bude, keď Božie deti budú vyslobodené z Babylona, ako padne Babylon, tak budú používať aký jazyk? No jazyk pádu Babylona. Takže sa podívame do Jeremiáša 50. kapitoly a kapitoly 51. Izajáš 44. a 45. kapitola, tieto 4 starozákonné kapitoly, plus trošku znalosti z histórie, nám veľmi pomôže pochopiť, čo to znamená vyschnutie rieky Eufrates. Pre ľudí, ktorí počúvajú to, niektorí čítajú noviny, ale ľudí, ktorí sú nasýtení v jazyku Starého zákona. A zistujeme, že ten král, ktorý prichádza, aby oslobodil Boží ľud, ktorý je v babylonskom exile, v zajatí, to je Círus, môj pomazaný. Čo je to pomazaný po hebrejsky? Skúsme preložiť späť. Mašiach, Mesiáš. Pohanský král Círus je predobrazom na Mesiáša. Zaujímavé. Dobil Babylon veľmi chytrým spôsobom v dejinách vojenskej stratégie. Akým? Pretože Babylon bolo mesto opevnené, ohradené hradbami, ktoré bolo na rieke Eufrates.
Sírovi vojaci urobili to, že v noci odrazili korito rieky Eufrates na pole a zaplavili rieku. Tým klesla úroveň vody v Eufrate a v tej plitkej vode sa vojaci prebrodili a popod brány rieka vchádzala do mesta na jednom mieste a vychádzala na druhom. Popod mestské hradby prenikli do mesta a tam už to bol rýchly a krátky proces. Čítajte Daniel 6. kapitola. Už to išlo rázne. Čo to znamenalo? Vyschnutie rieky Eufrates znamenalo pád Babylonu. Čo z toho vyplýva? Verš 14. Videl som, že sa zjavili z úst draka, z úst šelmy, z úst falošného proroka traja nečistí duchovia podobných žabám. To sú duchovia démonov, ktorí robia divy, vychádzajú ku kráľom zeme. S kým to tu máme dočinenie? Kto sú to tu? Títo. No traja, falošná trojica. Drak, šelma, falošný prorok. A čo sa zjavil? Kto sa zjavil? Traja nečistí duchovia. Duchovia démonov. Prečo traja? Pretože sme mali falošná trojica, posiela troch, a prečo troch? Pretože vychádzajú ku kráľom zeme a celého sveta, aby ich zhromaždili do boja toho veľkého dňa všemohúceho Boha. Počkajte, nejaké zhromažďovanie sme už mali. Kde? V 14. kapitole. A to zhromažďovanie sa dialo ako? Že vychádzali traja anieli a zvestovali trojanielské posolstvo. A samozrejme, ak niečo robí Pán Boh, tak Satan má na to svoju odpoveď. A tak vychádzajú traja duchovia podobní žabám a robia svoju evangelizáciu. Svoje zhromažďovanie. Protiklad trojanielského posolstva sú tri žabie posolstva. A prečo posolstvo, prečo žaby? Je zaujímavé, niekto povedal, jeden z biblických vykladačov, čo som našiel, je, že žaby preto, lebo chytajú korist svojim jazykom. Zrejme Ján o tom ešte nevedel. Ale ak sa podívate do kontextu exodu, tam zistíte, že keď prichádza Mojžiš za faraónom a hovorí, prepusti môj národ. Faraón hovorí, prečo by som mal prepustiť? Neprepustím, lacná pracovná sila. A to, že ste našimi otrokmi, jasným dôkazom toho, že náš Boh je silnejší, váš Boh je slabý, nič toho nebude. Jediný spôsob, ako presvedčiť faraóna, nie je mať dlhé kázanie, pretože on v tej dobe slovo moc neuznávali. Jediný spôsob na pohanského kráľa, ktorý funguje, to je zázrak. No tak Pán Boh sa skláňa a hovorí jazykom, ktorému ľudia rozumejú. Vždycky Pán Boh tak pôsobí. A hovorí, Mojžiš, hoď svoju palicu. Mojžiš hodil svoju palicu, premenila sa na hada. A faraón povie, to je nič, poďte moji kúzelníci. Spravili to isté. A tak to išlo. Jedno eso, druhé eso. Až prišlo sa na žaby. Žaby boli posledný zázrak, ktorý boli schopní napodobniť. Posledný zvod exodu boli žaby. Odtiaľ už nie sú schopní napodobniť. Prečo tri žaby? Pretože tu máme posledný zvod v dejinách ľudstva. Posledný podvrh, ktorým Satan svoje najlepšie eso si necháva na koniec. Svoje zhromažďovanie. A kam? Ten 16. A zhromaždili ich na miesto, ktoré sa volá hebrejsky Har Magedon. Zaujímavé je, že neexistuje miesto Har Magedon. Har znamená vrch, Magedo znamená Megido. Miesto Megido, alebo vrch Megido neexistuje. Existuje mesto Megido, existuje údolie Megida, ale vrch Megido neexistuje. Čo to znamená?
Samozrejme, v symbolickej knihe mená musia mať symbolický zmysel. Nemôžu znamenať nejakú geografickú lokalitu. Ale nedaleko mesta Megiddo v Palestíne sa nachádza jeden vrch. Ten vrch sa volá Hora Karmel. Aha. Už je jasné. Prvá kráľovská 19. kapitola 17. 19. kapitola. Čo sa dialo na Hore Karmel? Tam sa zhromažďujú národy. Tam sa zhromažďujú Božie deti. Aby sa rozhodlo. Tam padá oheň z neba, aby sa dokázalo, kto je pravým Bohom. A tento zvod nebude v Palestíne, nebude na hore, ale ide o myslenie ľudí. Padne oheň z neba na nesprávny oltár. Posledný zvod, ktorý sa tam ukáže. A všetky vaše zmysly vás presvedčujú, že ono je to inak, ako ste verili. Že je to všetko inak, ako sa vám zdalo. A výsledok? Zaujímavé je, že keď padla temnota, že tým vyschla rieka Eufrates a padol Babylon. Keď ľudia pochopili, že boli klamaní, zvedení, tak svoju podporu Babylon bol na Eufrate, svoju podporu stiahne. Ľudia povedia, tak vy ste nás klamali, vy ste nás vádzali. A odchádzajú. A viete, čo sa stane potom? 18. kapitola bude popisovať ďalšie veci. Nakoniec tú smilnicu spália. Ľudia, my sme boli podvedení a vy za to môžete. Tie posledné udalosti ukazujú na to, že vody podpory budú odstránené. Príde kráľ od východu, koho to ukazuje? Ježiša Krista. Východ v Biblii je vždycky miesto, odkiaľ prichádza Pán Boh a záchrana. Lukáš 1.78 napríklad. Babylon bol na Eufrate, kráľovia zeme s touto smilnicou na krátky čas sa zišli, dohodli sa. No, všimnite si, nezákonný vzťah lásky. Ako dlho vydržalo toto spojenie? Krátko. Jednu hodinu. Im bol vonkajší nepriateľ, bolo spojenie. Ak poznali pravdu, keď si uvedomili, že boli oklamaní, idú preč od seba. A prostitútku, neviestku spália. Prečo spália? Prečo sa za neveru je trest ukamenovania? Nie. Levitikus 21 hovorí, že trest za neveru je spálenie v tom prípade, ak sa jedná o dcéru kňaza. Tí ľudia si uvedomili, že boli falošnými kňazmi falošne zavádzaní. Že sa jednalo o podvrh kresťanskej viery. A v tej chvíli prichádza baránok od východu. Boj, ktorý tu nájde, je boj o moc. Armagedon nemôže byť zhromažďovanie niekde na nejakom mieste na Blízkom východe kvôli rope, ale aj niečo musí. Ide o klanenie. Boj, ktorý prebieha, je na ktorej strane budem stáť. Ten král, ktorý príde, aby oslobodil svoj ľud, Ježiš Kristus. Oni sa zhromaždili a vtedy príde zemetrasenie, blesk, hromy a Ježiš Kristus prichádza, aby svoje deti ochránil. Na záver
Rany nie je niečo, čoho sa treba báť. V Biblii máme jedno miesto, ktoré je špecificky určené pre veriacich ľudí v tejto dobe. Viete, ktoré to je? Žalm 91. Ten, kto prebýva z kríši najvyššieho, bude nocovať v tvôni všemohúceho. Poviem Hospodinovi, moje útočište, môj hrad, môj Boh, na ktorého sa nadejem. On ťa vytrhne z osídla, zo zhubnej nákazy. On ťa prikrie svojimi krídlami. Utečieš sa pod jeho krídla. Nebudeš sa báť nočného strachu, nebudeš sa báť moru. Padne ich po tvojom boku 1000, po tvojom boku 10 000, k tebe sa to nepriblíži. Svojimi očami to uvidíš. Podívaš sa na odplatu bezbožných. Neprihodí sa ti nič zlého, ani nejaký úder sa nepriblíži k tvojmu stánu. Pretože sa láskou vynie ku mne, vyslobodím ho, vyvýšim ho, pretože pozná moje meno v kontexte zjavenia. Bude volať na mňa, ja sa mu ohlásim. Vážený, tento text neplatí z pohľadu 5. septembra roku 1994. Počuli ste o tom, koľký si svoje zasľúbenia vypísali. Padne ich po tvojom boku 1000, po tvojom boku 10 000, ale k tebe sa to nepriblíži. Neprihodí sa ti nič zlého. A prihodilo sa. Vy sami môžete uviesť príklady aj z našej. V novembri budú 2 roky. To brat Stano Kapusta zomral. Platí? Neprihodí sa ti nič zlého? Nie. To je žalm pre dobu posledných rán. Len vtedy platí, že sa ti neprihodí nič zlého. Zatiaľ sme na bojovom území satana. Pokiaľ nie je rozhodnuté, Pán Boh sa nemôže zamiešať tak, že by vám čím nedával zvláštnu ochranu. Ale rany, to najťažšie obdobie dejín, keď všetky sily pekla sú uvoľnené a ochraňujúca moc Ducha Svätého, tá brzdiaca moc je odstránená, sa ten si môže robiť, čo chce. A v zúrivosti, keď ľudia odhalujú jeho podvod, vrhá všetky sily, aby ich zviedol. A obracajú sa ľudia proti Božím služobníkom, ktorý prichádza Kristus a po kráľovi východu by svedetelstvo. Rany nie je niečo, čo sa treba báť. V ranách je evanjelium. O tom, aký je Pán Boh, urobí všetko preto, aby pred vesmírom ukázal. Týmto ľuďom nie pomoci. Nech robím, čo robím, nech dávam vyliatie Ducha Svätého, nech dávam vyliatie svojho hnevu. Už nikto nie je ochotný zmeniť svoje mysle, nie je schopný zmeniť svoje mysle. A kiež by teda práve toto vedomie, že ak som sa rozhodol celé patriť na Božiu stranu, nemám sa čoho báť. On sa o mňa postará, som v jeho rukách, v jeho dlani som ukrytý, ako Kristus hovorí, nikto ich nevytrhne z mojej ruky. Dobre, 5 hodín, 12 minút. Pán chce povedať o tom, aký je Pán Boh. Pán Boh dobre vie, nikto sa nemôže obrátiť a prichádza do jeho rady. A odpoveď na tým nesmieš uvažovať, proste Pán Boh to tak robí, ty tak máš prijať. Pre mňa nie je veľmi uspokojujúca odpoveď. A dnes som presvedčený, že v ranách je nádherné Božie rady. Dobre, 5:12, 10 minút. Stretneme sa 5:30, áno? Chcel by som sa ešte vrátiť niekoľkými slovami k posledným, 7 posledným ranám. Pán Boh dovolí hriešnikom, aby žali dôsledky svojho konania. Pretože Pán Boh vie, že hriech má hrozné, nešťastné následky. Vždycky v priebehu dejín Pán Boh ľudí chránil, ochraňoval, aby nezožali to do plnej miery. Proste vždycky Pán Boh mal tú svoju ochrannú ruku nad hriešnikmi, aby to zlo a ruiny, ku ktorému hriech vedú, sa neprejavili v plnom svetle. A keď teda napríklad Pán Boh varoval Adama a Evu, že ak jedia zo zakázaného stromu, ak sa naruší vzťah dôvery k Bohu, takže zomierajú, nestalo sa, že by niekto zomrel priamo ako
Adam, Evova, ďalší, priamo v dôsledku svojho hriechu. Hovorí kniha Jobova, a práve preto, že Božia milosť je tak veľká, široká, tak ľudia sú ochotní alebo pokračovať v hriechu. No, vidíte, teraz ma napadlo, nie slovenský preklad, ale ľudia sú dychtiví konať zlo. A preto, že vlastne Pán Boh nedopustil, aby na tomto svete sa zlo prejavilo, v čom skutočne je, ak si odmyslíme obeť Ježiša Krista na kríži, ale aj tam nakoniec trochu brzdí tých rímskych vojakov a ten posmievajúci sa dal. Pretože Pán Boh nedovolil, aby zlo sa prejavilo v plnosti, Satan v konečnom dôsledku vyzerá lepší, ako bol. Pán Boh pomáha Satanovi tým, že nedovolí, aby zlo sa v plnosti prejavilo. A tým nebol spravodlivý. Ale potom, čo sa ukončila doba milosti, tak Pán Boh dovolí, aby tí, ktorí ho tak veľmi nenávidia, aby sa v plnosti prejavil. Boh teda odníme svoju ochranu. A keď sa prejaví toto zlo, tak svet bude zdesený tým, čo všetko ešte na ňu príde. Viete, tým, že Pán Boh chránil Satana, že sa nemohol v plnosti prejaviť, tým voči nemu nebol férový. Totiž ide o to, a Pán Boh musí dopustiť toto plné odhalenie zla. Prosím, rob si, čo chceš. Ja dávam ruky, prečo to? Pretože Pán Boh musí v tom konflikte nielen zvíťaziť, ale musí zvíťaziť spôsobom, ktorý si získa súhlas celého vesmíru. Ako som vám už hovoril, nie je možné, aby niekoho napadlo niekedy v budúcnosti otázka, no dobre, ale ak to nešlo po dobrotky, možná, že keď Pán Boh bol použil iný spôsob, možná, že jeden by sa bol obrátil. Možno, že niečo sa ešte dalo urobiť. A Pán Boh musí presvedčiť, nedalo sa nič urobiť. Ja som urobil všetko, všetko možné, čo sa len dalo. A teda Pán Boh nevyrieši problém hriechu tým, že bude Satana držať celú večnosť niekde pod zámkom. V nejakej hladomorni, kde proste mu nedovolí, tak tu si a za trest budeš. A nedovolí, aby sa prejavil. A preto prvnež skončí dejiny tohto sveta, musí dať možnosť Satanovi, aby ukázal, čo v ňom je. Plne, aby sa prejavil. A keď skončí hra, keď zaznie záverečný hvist, tak celý vesmír povie, nie len, že Boh zvíťazil, ale Boh hral férovo. A o to ide Pánu Bohu. Prečo? Pretože problém je v tom, že Satan obvinuje Boha, ty používáš neférové, nespravodlivé spôsoby na dosiahnutie svojich cieľov. Silu a postavenie. Všimli ste si, kto bol ten, kto používal silu na dokázanie pravdy? Najlepšie obranový útok. Satan sa postaral o to, že všetku špinu zmietol Bohu do tváre. A dodnes milióny ľudí obvinujú Boha za to, čo sa deje na svete. A povedia, aby nemôžem veriť Boha, keď vidím, v Boha, keď vidím, čo sa deje. To sa musí vyriešiť. Pán Boh raz dá ruky preč a potom uvidíme, čo sa deje na svete. A všetkým bude jasné. A pochopia a pôjdu spáliť smilnicu. Pretože uvidia, v akej temnote sú. Možno, že budete mať námietky k tomu, čo som vám hovoril o ranách, pretože poviete, Biblia jasne hovorí, že Pán Boh vylieva čaše svojho hnevu. Ale nemáte dojem, že dnešný svet svojou ekológiou a znečistením je pripravený na to, aby všetko sa tam naplnilo? Teraz nám v Čeliabinsku vybuchla tovar. To je tretí stupeň zo siedmých katastrof. Máte dojem, že na svete je dosť nukleárnych zbraní, chemických a biologických jedov v tak veľkom množstve, ku ktorým Satan má prístup, že keď jedného dňa Pán Boh odníme svoju ruku, takže
Na tomto svete ešte budú katastrofy. Katastrofy, ktoré šokujú i nebesia, nielen ľudí na tomto svete žijúcich. Na prvý pohľad sa zdá problém so siedmou ranou, kde sa hovorí, že to veľké mesto sa roztrhlo na tri čiastky. Všimnite si, tí, ktorí spolu držali, sa rozpadli. A verš 18 hovorí, postali hlasy a hromy, blesky, postalo veľké zemetrasenie, aké nebolo odtedy, odkedy je človek na zemi, tak nesmierne veľké zemetrasenie. Námietka môže znieť, ako môže vzniknúť zemetrasenie samo od seba. Ja by som povedal, skúsme uvažovať takto, nie je toto zemetrasenie reakcia na približujúci sa príchod Ježiša Krista v sláve? Že zem je tak zdevastovaná a zničená, že reaguje takýmto spôsobom na príchod svojho stvoriteľa. Je zaujímavé, že keď priložíte niečo, čo je nabité statickou energiou k vašim vlasom, tak uvidíte, čo to spraví s vašim účesom. Proste reaguje na diel. Keď Ježiš prichádza, aby oslobodil svojich verných, je možné, že všetky elementy tejto planéty reagujú v dôsledku procesov chemických, fyzikálnych, ktoré sa tu nahromadili. Je zaujímavé, že keď tento svet bol bezriešný a nový a Ježiš prichádzal, aby sa s Adamom a Evou stretol, zem sa netriasla. Ale keď už o 4000 rokov pozdejšie Boh zostúpil na Sinaj, to bolo také zemetrasenie, že väčšina ľudí sa vystrašila a Mojžiš musí upokojiť, počkajte, ja to Pána Boha poznám, nie je dôvod sa báť. A keď jedného dňa, po ďalších 1000 rokoch hromadenia ľudského hriechu, zloby, odboja a nenávisti voči Bohu, Pán Boh odníme všetko ochranu. Ľudia budú sa rúhať, kúsať si jazyk od bolesti a hrešiť bez obmedzenia. Nie je možné pripustiť, že keď Pán Boh sa priblíži k tejto planete, pri druhom príchode, že nastane veľké zemetrasenie, aké nebolo vidieť. 7 posledných rán ukazuje, aký láskavý bol Boh a aký mocný, keď úžasné sily zla držal pod ochranou všetku tú dobu, všetky tie roky. 7 posledných rán ukazuje, aký milostivý bol Boh, keď chránil z moci zla, aby ľudia mali možnosť poznať spasenie a byť zachránení. Neuvoľnili ich skôr, než bol jediný človek, ktorý ešte mohol uveriť. 7 posledných rán nám dáva pochopiť niečo z toho, čo Ježiš vzal na seba za nás, keď vytrpel zlorečenstvo hriechu na svojom vlastnom tele. To my ľudia ťažko pochopíme. Tam vesmieru sa odhaluje tá ohavná, ohýzná podstata hriechu. Pán Boh ruky otiahne pri 7 posledných ránach. No a 7 posledných rán ukazuje na Božiu dobrotu. Tým, že Pán Boh Satana obmedzoval, jeho protivník vypadal v skutočnosti lepšie, vypadal lepšie, než v skutočnosti bol. A tým, vlastne keď ľudia a anjeli sa rozhodovali medzi Bohom a Satanom, Pán Boh nenadržiaval, v zmysle nerobil nič preto, aby Satanovi ukrivdil, aby Satan vyzeral v čo najväčšom, najčernejšom, najhoršom svetle. A nakoniec 7 posledných rán dokazuje Božiu spravedlivosť. Pretože Pán Boh dovolí, aby tí, ktorí mu povedali svoje nie, ktorí ho odmietli, vytrpeli len dôsledky svojho rozhodnutia. Nie menej, ale ani nie viac. A 7 posledných rán, nakoniec predovšetkým a nadovšetko, ukazuje na Božiu lásku. Pretože vtedy, keď ešte sme boli hriešnici a o Boha sa nezaujímali,
a v našich hriechoch nám bolo dobre, Ježiš opustil všetko, vzdal sa všetkého, aby nám dal možnosť, aby my sme nikdy dôsledky hriechu v plnosti na vlastnej koži, na vlastnom tele neprežili. Sedem posledných rán je nádherné odhalenie evanjelia o Bohu a ukázaním toho, nie je div, že Boh vo veľkom spore nakoniec vyhrá. Spôsobom, akým vesmír riadil, si získa srdcia všetkých bytostí. A tí, ktorí sa postavili na jeho stranu, ho budú milovať, chváliť, že mu patrí celú večnosť.